Trénoval aj malé dievčatá, aj dospelé, aj ženy vlastne a myslím si, že s deckami má perfektný vzťah, že to s nimi vie a decka s ním robia rádi. Reč je o Pavlovi Trubáčikovi. Bývalý volejbalový hráč, súčasný funkcionár a aktívny tréner stál v roku 1995 pri zrode samostatného volejbalového klubu v Skalici, ktorý vznikol odčlenením ženskej zložky volejbalového oddielu Steje Didaktik Skalica. V súčasnosti trénuje staršie žiačky. Podľa mňa je to jeden z najlepších trénerov. Dobre sa mi tak aj s ním spolupracuje. Je aj prísny, ale vie aj povzbudiť. Keď je ten zápas dobre prehratý, že sme do toho dali srdiečko, tak nehovorí až tak zlé veci, ale keď to fakt, že dosť prehráme s takým superom, ktorým by sme nemali, tak to sú tvrdšie slova. A naopak, keď vyhráte? Zlaté vajco by nám zniesol, keď vyhráme nejaký zápas, ktorý si naozaj vybojujeme. K volejbalu pričuchol ako piaták základnej školy. Mijavskú priemyslovku považuje za veľmi dobrú školu volejbalu, kde boli odchovaní viacerí skalickí volejbalisti. Po vojne hrával za mužov a od 93. roku si budoval trénerskú kariéru. Najväčší úspech, ktorý mám ja, tak to je postup do ženskej extraligy v 96. roku. To bolo hneď po rok po založení klubu. Tam sme vlastne naše odchovankyne, juniorky doplnili našimi babami, skaličankami, ženami a podaril sa teda taký úspech, že sme boli v extralíge. Trénerom Marie Holej, bývalej hráčky a súčasnej trénerky VK Skalica, bol pred rokmi takisto Pavel Trubáčik. Dnes sú kolegovia. Ako dievča som ho mala ako trénera veľmi rada. Bol síce prísny, ale zároveň viem teraz ako trénerka, že prísny tréner musí byť. V podstate naučil ma zodpovednosti, lebo na tie tréningy sme museli pravidelne chodiť na každé zápasy a vlastne ako teraz to premietam do role trénerky. Sám aktívnym trénerom je aj športový riaditeľ volejbalového klubu Roman Špaček. Na tie podmienky, čo máme v Skalici, tak si myslím, že tá spolupráca je na štandardnej úrovni. Sme spolu v práci, sme prakticky spolu aj veľakrát sa striem na tréningu, takže za pochodu riešime problémy, veci, takže zatiaľ si myslím, že to funguje veľmi dobre. Decka si na ňo zvykli, že keď treba, tak ich pochváli, keď sa niečo nepodarí, tak aj teda sfúkne. Myslím si, že má to všetko význam, že to robí všetko srdiečkom a že to myslí s tými deťmi dobre a myslím si, že aj tie výsledky, ktoré teraz majú, o tom hovoria. Tak volejbal, to je moja srdcovka, takže určite minimálne rok, dva ostanem ešte pri tomto družstve, lebo z tohto družstva vlastne vypadne iba jedna hráčka na budúci rok. No a potom by som si chcel, predstavoval bych si to tak, že u niektorého mladého trenera by som chodil a odovzdával mu svoje skúsenosti. Volejbalistky, ktoré momentálne Pavel Trubáčik trénuje, sú v tabuľke žiačok Ligy Západ 2, kadetky 3. A už teraz sa teší na ich nádejný záver sezóny.